Keďže úrokové sadzby na hypotékach klesajú, tak štát od decembra prestane vyplácať príspevok na zvýšenú splátku hypotéky ako súčasť nového konsolidačného balíčka. Pomoc, ktorú dostávali ľudia po naraste úrokov, ponovom preberú banky. Má to byť však zo strany bank dobrovoľné. Ak sa banky nezapoja, minister financií naznačil, že štát to môže spraviť povinným. Väčšina bank zatiaľ len analyzuje situáciu, zatiaľ čo jedna banka potvrdila, že sa do pomoci zapojí. Banky majú čas pripraviť sa do maja 2026, takže ľudia môžu ostať bez príspevku až 5 mesiacov. Príspevok ostáva rovnaký, 75% z nárastu splátky, maximálne 150 eur mesačne. Ak niekto dostáva maximum, za 5 mesiacov môže prísť až o 750 eur. Aktuálne túto pomoc poberá takmer 40 000 ľudí, aj keď štát rátal s 200 000 v čase, keď štátnu pomoc vymyslel. Mnohí však o ňu vôbec nepožiadali, alebo jednoducho len nespĺňali podmienky čerpania tejto pomoci. Novinkou je, že po novom budú žiadosti riešiť banky priamo a nie úrady sociálnych vecí a rodiny a pomoc sa bude poskytovať len do novembra 2027. Veríme, že vám tieto informácie pomohli a nezabúdajte, peniaze sú čas.